Podľa správy ministerstva vnútra o výsledkoch všetkých policajných oddelení na Slovensku sa naše oddelenie umiestnilo na poslednej priečke. Škoda. Ale nebolo to tak vždy. Ja som povedala, aby ste zdvihli ruky, ak máte nejaké otázky, ako by to vyzeralo, keby sme si tu všetci skákali do rečí, prosím, Boban. Ja som chcel iba podotknúť, šéfka, že za mojich čias toto nebola najhoršia stanica. Áno, máte pravdu, boli ste predposlední. Stanicu, ktorá bola posledná, medzi tým zrušili. Rozhodla som sa, že za mojich čias, Boban, sa posunieme o desiatky priečok nahor. Poslední budú prví. Boban, snímka. Je možné, aby bol policajt v spoločnosti braný ako priateľ? Vidno, že krivo mi dotýšť. Čo je vám smiešné, tiež sa chcem zasmiať. No nič, ja som ti svoje povedal. Krivčania si to predstavujú inak. Netýkajte mi nad poručík. A prepáč. A vysvetlite mi, ako je možné, že dánska polícia si dokázala vytvoriť dobré vzťahy s 5,5 miliónmi obyvateľov, ale my tu máme problém výjsť s pár stovkami ľudí. No. Prosím. Pretože jeden gauner z Krivého dokáže napáchať viac škody ako všetkých 5 miliónov Dánov dokopy. Áno. My Krivčania máme takú zvláštnu povahu, máme trochu z východnej nátury a trochu ešte z východnejšej a to sa bije. Hej. No, nehnevaj sa, nehnevajte sa, kapitánka, ale tu vám dánsky model neprejde. Na Krivčanov treba bič. Ale my musíme spoločnosť stmeliť. Nemôžeme ju rozdeľovať a trestať, chlapci. No, ale to musia cieť aj oni. Ďalšia snímka. Boban! Áno.